No poď, čo sa stane? Akože sa nechce kúpať, či čo? Dobre, čo? Lopta sa kotúla po ceste a ide, kopne do lopty a odkopne šlapku. OK, to má byť vtipné. Asi hej. No, ide skákať. To bolo dobre. OK, má papier na očele. Oh, to nechceš, to fakt nechceš, to fakt nechceš! No poď, úplne, punčný, punch, hlavička, aha, ľadovateľe schody a Super Mario ide dole, to by som nechcel. Krásny Range Rover, kámo, krásny Range Rover. Čo tam ide, čo tam ide? OK, to je Office, dosť dobré. Čo je toto? What? No, poďme, čo sa tu udeje? Toto skáču na trampolíne, určite si aj ty niekedy skákal. OK, pekné salto, musím uznať. Fú, akože zmizne teraz, zmizne. To dobre. A hádže loptou, hej, teda, bowlingovou, je trafu do telky, OK, to nechceš. Trafi policajta? Ty vole, nechcel by som, ti kokos, ale to je jaká pravdepodobnosť, headshot. No poďme. Oh yeah. Prečo je tam hudba z Nokie starej? OK. No dobre. OK. Dobre, varí sa voda na čaj, poďme na to, čo sa stane. Absolútne nič. Tik-taky. Tik-tak, áno, dáš si ho, nedáš, čo? OK, bro, on tu mal dieru. Čo? Drum roll? Aha, viem, on spadne, pozrite, on spadne. 100% spadne a začne sa... Jasné, som vedel. Lamborghini, ty kokos. Ale to nebude asi úplne Lamborghini, odpadla mu strecha. Nejaký robotník sa asi ulieva a húpe sa a padla húpačka a buchol si hlavu, ale mal príľbu našťastie. Čo je toto? A cencúl mu odpadol z auta. Výborne. OK, čo je toto? Skočí dole, padne, au. Tie držkopady na hlavu, to je dosť nepríjemné. Teraz čo? Aha, poďte, pustí plyn, teda pustí brzdu a vyletí dopredu. Som jasnovidec, môžem zrobiť vedmu. Vystrelí do brány. Čo robil? What? Aha, trafí ho do hlavy, headshot a spadne, pozrite, ako ho trafí. Ty kokos. Otraz mozgu instantne. Čo je toto? Nechcel by som. No poď, futbal, kopne, áno, spadol hlavou do piesku, nechcel by si. Dobre, pes. Čo? To vyzeralo ako pes, kámo, úplne, že čo? No poďme na to. Policajt sa otáča, či to nie je policajt, taxikár? OK. What? 2 srdcia, lol. No poďme na to. Dashcam, nejaký footage. OK, typek na rikši, nie? Alebo na nejaké motorke, kde si v Indii, tam je inak strašne veľa ľudí na ceste, tam je úplný chaos. What the fuck is this? OK. Asi bol opitý. Aha, Iron Man, ty kokos, poďme na to, Iron Man, čo spraví? Podľa mňa spadne. OK, začal horieť. To som fakt nečakal teda. Typek skáče, spadne na cestu, prejde auto. Neprešlo? Skoro. No, čo sa stane? Toto vyzerá zle. Tam sú ťažké kamene. Koľka ti? 4 a 5 to zdvíhajú? Toto by som chcel niekedy vyskúšať. Skúšal si to? Napíš do komentára. Drum roll nejaký? OK, typek. Do hlavy dostal. Čo je toto? Mačka. Aha, mačka visí. No poď. Čo sa stane? Akože sa nechce kúpať, či čo? Toto padne niečo, to bude niečo strašne, sa tu niečo zďube. OK, kde? Poď. Čo sa stane? Čo sa deje? Pochopil to niekto? Napíš do komentára. OK. Celá prístrojová doska, zoberieš si ju a dáš si ju k uchu, no. Proste úžasné. Čo sa stalo? Čo? To by som nechcel, ja tým problém nemám. OK. Zlá kvalita videa. Čo sa deje? Bijú sa ženské? Ženy sa bijú. Dajú si gól. Nevedia trafiť gól. Ježišmaria, padne na nich bránka. Kámo. A ryby v sieti. Ops.
Môže byť. Ryby v sieti. Ženy v sieti, vieš, no. Aha. No čo, podarí sa im ich vyslobodiť? A teraz to na nich padne znova, aha. Čo sa stane? Nič sa nestalo. Padne na nich fén, pozri sa, som jasnovidec. Aha, ten fén akože funguje, hej, nejako. OK. What? Neskoro. Tyvo, ten malý váži asi 200 kg. OK, dobre. Aha, to je akože ukradne niekomu. Rybí prst, inak rybí prst. Dobre. Šmíkalka, poďme sa na to pozrieť, čo sa stane. Padol. No, proste padol. Nič viac. Proste len padol. Jednoducho. Oh yeah, teraz ho trafí, pozrite ako sejme, ako kuželku. Že sa na ňom smejú. Škodoradosť je najlepšia radosť, sa hovorí. Čo je toto? Á, ty kokos, tak túto prácu by si robiť teda nechcel, kámo. Toto robíš dlho, asi riadne dlho. Ja, že má použiť to zrkadlo, pneumatické kladivo má použiť. Ja, že ho nemá v onom sieti, zapojiť do siete pneumatické kladivo a ide mu to rýchlejšie. To je búl. Poďme ďalej. Aha, toto mám inak aj na iPhone, že si môžeš zmerať vzdialenosti. Tak to cez obrazovku, to je inak husté. Niekedy skús. Aha, akože vypočítal uhly. Padne do vody. Nepadol do vody. Ty kokos, dobrý. Toto musí byť riadne ťažké. Ale akože klobúk dole. Respect, man. OK, to je nejaký pošťák. Prdol si? Akože si prdol a oni ho zachytili na kameru so zvukom? OK. No poďme na to. Ty, akože ja mám strach z kolotočov. Popravde. Nebolo by mi všetko jedno, neviem ako vy. Napíš do komentára, či máš rád kolotoče. OK. Akože je to vtipné, musím uznať. Ale ako nechcel by som to zažiť. No, typek ovešaný rôznymi farebnými svetelnými vecami. To vyzerá dobre v tme, inak. Toto je dosť dobré. To je typek. Ženská. Stav sa, že nepadne do vody. Stav sa. Druhá a tá tretia padne. Hej. Padne, nepadne. Tipuj. Padne, nepadne. To sú 3 babky nejaké, thajky alebo čo. Čo sa stane? Som v napätí. OK. Dohväčší ľadová tá voda. To vyzerá ako telefón. Aha, struny na telefóne. Čo? To nechceš toľko ľadu mať u seba doma. Ty kokos, najskôr ich vytopilo a potom to zmrzlo. To by som nechcel, ty kokos. Zasekla sa. Ona sa zasekla. Lol, ona sa zasekla a nemôže ďalej. Teda nemôže výjsť. To čo je? Čo tam dá tú palicu? Prečo to nezoberú, nevyťahnú nejakou rukou? Podľa mňa hasiči ju za chvíľku prídu vyprošťovať. Prečo plače? Čo to má na sebe? Aha, kefka. Mal tam hmlu, tak si to utre tou kefkou. Smart. Au. Ty kokos, to som nečakal. Wow, dobrý bicykel, zaujímavý. Ty kokos, to je typek jak svinia. Teraz nabúra do motorky. Ty vole, akože úplne normálne som sa zlakol. Fakt akože. Kľúč na zatváranie vody. Prívodu vody. Ty vole, dobré, to je dobré. To by som mal si dať aj ja, aby som ušetril za sprchovanie. Ak si sa zasmial aspoň raz, napíš do komentára a daj odber pre podobné videá.